spolupracujete niekoľko rokov, tak sa stane, že na niečo zabudnete, alebo nezabudnete, môže sa to stať aj opačne, tak si zavoláme ako normálni obchodní partneri, tak si zavoláme, čo sa deje, poďme to riešiť. Ale nie je tak, že zrazu po 10 rokoch spolupráce dostaneme upomienku a o chvíľu dostaneme výpoveď. To sa mi ešte v živote nestalo, to ani dokonca si neviem predstaviť, keby sa išla manželka so mňou rozvieť, že mi jednoducho oznámi, že dneska sme rozvedení. Však na to sú debaty a slova, aby sa ľudia dohodli, takže asi to. A tento rok bolo koľko tých omeškaných platieb? Bolo ako aké lehoty omeškaných z vašej strany išlo teda? Dve. Prvá a druhá splátka. A aké dlhé bolo to omeškanie? Pri prvej, tak jak som vravel, to bolo mesiac, myslím, a pri druhej mesiac aj 2 týždne. Nie som si istý, tam to mám presne napísané. Odkedy vlastne teda vám vypovedali zmluvu a tým pádom z ich strany ukončili poistenie, ste vraveli, že ste predali niekoľko tých zájazdov, viete nám presne približne, koľko to bolo a teda prečo ste tak konali, no keby ste to vedeli vysvetliť, nakoľko vlastne obchodná inšpekcia ten predaj zakázala? No, nie je to úplne tak, obchodná inšpekcia nemôže predaj zakázať, ona môže zakázať, my môžeme predávať čokoľvek. My môžeme predávať, ja neviem, letenky napríklad, ona nám nemôže zakázať predávať, ona nám môže zakázať organizovať, keď už sme pri tom. Mm-hmm. Takže aj to bolo zle koncipované. A v prvom rade sa živnostenský úrad musí k tomu vyjadriť. To je zásada. Predali sme počas tohto obdobia, ktoré nie, v budúcnosti nejak nazveme, predali sme no viac ako 100 zájazdov určite. A hlavne vidíme to na podpore od našich klientov, že napriek tomu, čo sa deje, dneska kupujú zájazdy, včera kupovali a stále sa to zvyšuje a zvyšuje. Držia na palce, drukujú nám a som veľmi rád a týmto by som sa aj chcel aj poďakovať a zároveň aj médiám, ktoré informujú objektívne a tak, ako to je v skutočnosti. No a títo ľudia, čo sa poistili v čase, keď Allianz odstúpila od zmluvy, tak teda sú poistení alebo nie sú, ako je to s nimi? Podľa nášho právneho názoru sú, podľa Allianzu sú není a podľa štátnych orgánov tie sú v štádiu preverovania. Takže je to nová situácia, ktorú musí niekto rozseknúť, tento gornický úr. Kedy ste podali žalobu? Včera ráno. Včera ráno. Dobre, pre mňa to. Ja sa